Ahoj, ahoj, zdravím všetkých fanúšikov varenia. No dneska to bude premiéra. Uvidíme, co Dum dal, uvaríme. Dneska by som chcel robiť také tie, čo sú to kuracie rezne, také tie prsné, plnené špenátom, slaninou a syrom. A k tomu nejaké zemiačiky a nejaké bylinky, čo nájdem na balkóne. Tak, poďme na to. Improvizácia je niekedy fajn, ale budeme potrebovať aspoň určite kuracie stehná bez kosti a kože, nejaký ten syr, nejakú tú slaninu a čerstvý špenátik zo záhradky. Ten je inak fakt je super. Lepšie takéto zo záhrady ako kupovať to. A sme späť, vítajte u mňa na balkóne. Tu máme nejakú bylinkovú túto záhradku, tak si niečo dobre natrháme. Koriander. Koriander by bol fajn, trošku petržlenové vňate. A čo tu ešte máme? Oregano. Oregano by bolo super. Tak, natrháme byliny. Medzi tým som si tu nachystal nejaké veci, čiže mäsko sme umýli len. Budeme to vlastne plniť. Mám tu syr, mám tu slaninku, ešte tu samozrejme trošku osolíme, okoreníme čierne korenie, mám tu umyté špenátové lístky a bol som zobrať nejaké tie byliny. Keďže mám rád sezónne veci, ja by som tam dal trošku aj z pesta z medvedieho cesnaku. Vyskúšame, uvidíme. Že zatiaľ som tam dal sol, korenie a medvedí cesnak. Tak sa to zatiaľ vyvíja. Mal som tam ten špenát, trošku som ho posekal, potom slanina, syr, slanina a ešte pár listočkov oregána. No, nejako sa mi to podarilo tými špáratkami pouchycovať. Takže celé si to takto, aby sa nám to nezosypalo, aby sa to dalo krásne premiesniť potom na panvicu, hej. Ten čas mi tam ukazuje zle tá rúra, ale predohrejeme si rúru a šľahnem to tam viacej. Dobre, nech hreje. Medzi tým tu nadáme olej. Nemám plynový, tak ideme na plyn. Medzičasom, čo tu máme? Máme tu pripravené to kuracie. Takže dosť sú naplnené, vyzerá to také dosť veľké. No uvidíme, čo sa z toho stane. Všetko raz prvýkrát nie. Uvidíme, necháme rozohrieť olej aj na sviečky. Už to máme na panvici, si to. Trošku mám malú, ale to nevadí, ja to potom to pôjde do rúry celé, len to potrebujem troška polpekať. Špáratka potom vyberieme, takže v pohode, aby to troška chytilo tú zlatistavú farbu. Pekne opečieme z každej strany. Medzi tým už máme rúru pred muriaku, tak to tam hodíme. A ešte navrhujem, že by som to podlial vinikom. Hľadal som aj alobal, ale nemám doma alobal, takže risknem to. Mám to bez alobalu. Alebo ešte ma napadla jedna varianta, čo by som s tým mohol spraviť. Takže to dám dál, nebudem ukazovať značku, obyť víno. Trošku tam dáme, aj to trošku zakrieme, nech sa to trošku podusí v tom víne. Medzičasom spravíte aj rýchly šalát, keď vám dostali nejaké špenátové lístky. Dal som ich do šalátu, spolu do toho ešte polníček. Nejakú zeleninu proste nájdete, dáte tam nejaké bylinky, ja som tam dal ešte koriander trošku, netreba to s ním ale prehnať. A citrónová šťava je super, olivový olej a trošku soli. To dáme dokopy, zavrieme do misky, premiešame a máme šalát. Dobre, podusili sme to a teraz sme to šľahli do rúry. A neviem, asi takých 200 som tu. A medzičasom by sme si mohli spraviť zemiaky. Som si nakrájal zemiaky na takéto plátky, nech sa to rýchlejšie spraví, však sme už hladní, že áno. A čo tam je novom? Rastca. Trošku som tam nasekal rozmarínu a nejaké oregano mi zostalo. Čierne korenie, sol a olivový olej a šup s tým do rúry. Takto nejak to dopadlo. Idem skúsiť jeden prekrojiť, že čo to? Tak to niekto celé dopadlo. A chcel som to nakrájať, ale troška sa mi to rozsypalo. Keď som vybral špáratka. Ale tak to vyzerá dobre, ale je to strašne dobré. Už som neodhodlal a trošku som si... Tak no ešte k tomu dáme tie zemiačiky a bude to... Napadlo, že dať do výpeku trošku masla, trošku toho vína a nasekané petržlenové vňatky a tým si to tak trošku prelejeme, že to bude mať také trošku zaujímavejšie. Dovarené a ide sa na to. Tak, ak sa vám recept páči, skúste doma vyskúšať. Ja vám prajem dobrú chuť.
Opačne, ešte raz dobrú chuť.